V sobotu vo voľbách do Europarlamentu budem rozhodne voliť kandidátov za KDH. Prečo? Pretože boli to práve kresťanskí demokrati, ktorí po besnení druhej svetovej vojny prišli s niečím úplne opačným a nevídaným. S najúspešnejším mierovým projektom všetkých čas. S Európskym spoločenstvom, s Európskou úniou. A čo chceme od Európskej únie ako jednotlivci i Slovensko i dnes? Aby bola priestorom najmä pre hospodársku spoluprácu medzi národmi a krajinami. Aby bola motorom ďalšieho pokroku a rozvoja kvality života každého z nás. Aby Slovensko v nej malo dôstojné miesto a obhájilo a rozvíjalo ďalej hodnoty zakladateľov Európskej únie. Našu pozíciu si však nevybudujeme silnými slovami ani trieskaním pesťami po stole. Úspešnosť krajiny v Európskej únii je daná i kvalitou poslancov v Europarlamente. My máme takých kandidátov na kandidátke KDH. Patrí medzi nich aj Jan Figeľ, ktorý má veľký medzinárodný kredit a bol našim prvým eurokomisárom a dnes v ťažkých časoch sa dáva k dispozícii do tejto služby znova. So svojou múdrosťou, skúsenosťou, schopnosťou riešiť problémy a posilniť dôveryhodnosť Slovenska v európskom priestore. Voľte múdro, voľte správne, voľte KDH.